Chcete nakupovať ešte výhodnejšie? V appke Fresh nájdete všetky akcie rýchlo a prehľadne na jednom mieste. Otvorte sekciu Akcia zľavy a objavte aktuálne najvýhodnejšie ponuky. Produkty si jednoducho zoradíte podľa ceny, noviniek alebo podľa toho, čo nakupujete najčastejšie. Vďaka pokročilému filtrovaniu si ľahko vyberiete to práve pre vás. Z Fresh karty vyťažíte ešte viac. Aj mimo našich predajní. Nadväzujeme partnerstvá so značkami, ktoré poznáte a máte radi. Vďaka tomu môžete s Fresh kartou ušetriť aj pri nákupe športového oblečenia, v ubytovacích zariadeniach, kinách a na mnohých ďalších miestach. Chcete si svoj nákup starostlivo naplánovať? Kliknite na sekciu Letáky a prezrite si aktuálnu ponuku zľav z pohodlia vášho domova alebo priamo počas nákupu v predajni. S appkou Fresh vám už nič neujde. Stiahnite si appku Fresh a nakupujte ešte výhodnejšie.